O, ďakujem, ďakujem, ste úžasné publikum. Ďakujem, ste úžasné publikum. Veď ja som dnes najslavnejšia osoba na svete. Ďakujem, vážení diváci, ste úžasné publikum. Och, nie, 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 nerobte mi to. Pomoc, pomoc. Malá technická prestávka. Porucha nie je vo vašom príjimači. Prosím, vydržte pri obrazovkách. Vážení diváci, musíme pozapájať káble. Tu kabel, tam kabel. A už to bude. Uno momento. No, už by to malo zafungovať. Výborne. No, tak vás vítam pri... Neviem, či som to... Tak vás vítam pri lesonke číslo 7. O úvodné číslo, hlavne o jeho hudobnú zložku, sa postaral náš spolužiak, šikovný výtvarník Gusto, za čo mu všetci ďakujeme. Ja len dúfam, že až tak mu nešibe, že s tým psychickým zdravím je to v poriadku. Ale bola to veľmi dobrá vecička, veľmi pekná skladba. Takže, študenti, ideme rovno na rozbor, nech to nenaťahujeme. Pracičky mi prišli. Pár dní som sa neohlasil, mal som drobné technické problémy, ktoré súviseli s technológiami, ktoré používame. Nešla mi nabíjačka, no proste. Kamera potrebovala trošku asi času, aby sa nabila. No, ale všetko funguje, takže môžeme spustiť rozbor prác. Ideme na to. Tak, prvý obrázok, ktorý vidíte na obrazovke, je od žiačky Dominiky K. Od Dominiky K, ktorá, ak sa nemýlim, tak mala by mať okolo 11 ročkov, 10-11 ročkov, tak sa mi zdá. No a jedná sa o veľmi zvláštny útvar. A keď som túto prácu
videl, keď mi prišla, tak ma napadla jedna vec, že veľmi zaujímavé je, že keď máme napríklad tému vesmír očami detí a vyhlásim ju v triede, tak všetci reagujú. Nie, to robíme každý rok. A najkrajšie na tom celom je, že teraz mi chodia od vás, a to Dominika nie je jediná, a chodia mi práce s takou vesmírnou tematikou. Aj toto vyzerá ako nejaká hmlovina rotujúca v priestore. No a k tomu technologicky Dominika oceňujem neuveriteľne zaujímavý spôsob práce v pozadí s farbami, ktoré sú tak jemnučké, že ani neviem, či to tá kamera teraz zachytí, ale tam sú tak krásne jemnulinké prechody červenej, modrej aj čiernej, ktorú väčšinou vlastne vám vyhováram, ale v tomto princípe, v tomto použití je to priateľné. Tá čierna tam je kombinovaná aj s inými odtieňmi a pôsobí to naozaj až tak ezotericky. To frkanie tou bielou môže byť, len pozor, netreba to prehnať. Treba zvážiť, kde áno, kde nie, čo tým chcem dosiahnuť. Ako sa vraví, všetkého veľa škodí. A ten efekt toho frkania je krásny vtedy, keď ho nie je veľa a je len niekde. Keď je to použité cielene. Čiže aby to nebolo všetko zafrkané, hej, aby to nevyzeralo, že sa tam otrepal nejaký psík, ktorý mal na sebe bielú farbu, ale robí to trošku cielenejšie. Ten útvar má veľmi peknú dynamiku, je to také rozohraté maliarsky, veľmi príjemná maľba. Možno by neuškodilo, keby celá tá hmlovina, čiže to centrálne, to hlavné, bola väčšia a možno aj vysunutá mimo formát. Niektoré tie lúče ako keby chceli ísť mimo formát, aby to nebolo také uzavreté. Čiže toľko k Dominikinmu obrázku. Toto je tiež od Dominiky. Podobná problematika, podobná téma, znovu zaujímavé, ten vesmír. Aspoň na mňa to tak pôsobí, aspoň dúfam, že to tak je. No, a k tomu toľko. Znovu máme príliš uzavretý útvar. Čiže to hlavné, toto čudo-judo, čo sa nám tu objavilo uprostred, nazvime to vesmírna hmlovina, alebo nejaký meteorit, alebo útvar, alebo neviem čo to je, technológia maliarska, vynikajúca. Je to, ja tam cítim nejaké otláčanie čohosi, tou bielou, je to také ako keby natepované tam tá farba, technologicky výborne. Pozor na kompozíciu. Toto samo o sebe farebne veľmi pekný detail. Toto samé o sebe farebne veľmi pekný detail, ale do tej kompozície nám to nejako neladí, nejako nám to nepomáha, nepasuje. Tie veci by mali rozohrávať ťažisko obrázku. Čiže toto tu zeleno-modré, nech sa objavuje kdesi tam v pozadí. Táto červená záležitosť, nech je viac tu. Netlačte tie veci do okrajov, lebo tým nabúrávate vlastne kompozíciu dielka. Znovu tam máme to frkanie. Pozor, tu tá čierna je už taká zabitá, taká mŕtva v tom pozadí. Tam už necítim tie prechody pekné farebné. Ale ešte raz, keď vezmem sám o sebe túto udalosť, aj tento detailik, to je otlačené z niečoho, ja to vidím. Krásny efekt, výborne to vyzerá. Tu vidím zásahy špachtľov, až taká štrukturálna maľba, keď ideme do reliefu. Výborne, len na zlom mieste. Aj toto na zlom mieste. Do ťažiska dostať veci a tú centrálnu, ten centrálny prvok nechať trošku niekde, aby naopak zase vychádzal z formátu von. Aby to nebolo uzavreté ako v klietke. Obrázok tiež od Dominiky. Je to krajinka. Západ slnka. Áno, západy slnka sú veľmi, veľmi, veľmi obľúbené u niektorých autorov. A čo sa týka konkrétne tohto obrázku, Dominika, poviem ti pravdu, že to žlté slnko s tým žltým, s tou žltou plochou vo vode ti to vyslovene akoby kazilo ten obrázok. Lebo tá obloha znovu je úžasná. Ten relief krajiny v pozadí taký pritmavený a pritom nie čierny. Vynikajúco. Aj farby v tej vodnej hladine.
krása, no proste je jedinečná vec. A zrazu tá žltá mi tam príde veľmi cudzia, veľmi cudzorodá. Nehovoriac o tom, že to slniečko je príliš veľké na tak maličký formát, strašne odoberá energiu všetkému ostatnému, myslím výtvarne. Príliš sťahuje pozornosť a je tam vyslovene, ako keby sa chcelo stať tým hlavným, ale pritom tu máš o mnoho krajších, jemných, maliarských detailov, ktoré tým pádom ti to ubíja, táto žltá farba. Čiže môj záver, moja rada, skús takúto krajinku kľudne týmto štýlom, maliarsky je to vynikajúce, kompozične môže byť, a nedaj tam to slnko. Nechaj tam len svetlo, nerob tam žiadnu loptu žltú, nech tu sa odohráva len nejaké svetlo, ktoré bude plynule prechádzať do tej oblohy. Každému bude jasné, že je to zo slnka, len tam netreba tú žltú loptu robiť. A trošku sa umierniť v tom odlesku vo vodnej hladine, tých žltých. Je toho trošku veľa, týchto žltých prvkov tu. Oveľa zaujímavejšie sú tieto farebnosti. A táto je úžasná, úplne odtiaľ hore, od toho horizontu hore, je to vynikajúce. Tá žltá lopta ti to tam vyslovene trošku pokazila. Ideme ďalej. Prácička od Julie. Julia sa pustila do dekoratívnej tvorby. Krásne, výborné. Mám z toho radosť, lebo ja rád pracujem s týmito materiálmi. A dobre viete, že aj v škole vás k tomu vediem, aby sme zo starého robili nové a vdýchnuť tomu trošku novú dušu, novú náladu, dať tomu nový šat starým veciam. Čiže tu je použitá fľaša, ktorá je čímsi oblepená, namaľovaná, myslím, bronzovou farbou. Všetko v poriadku, vidím tam asi akrylové farby v pozadí, ktorými to bolo urobené. Samozrejme, ja nemôžem vám prikázať všetkým alebo vás nútiť, aby ste robili týmto spôsobom, lebo tieto veci nepatria k našej základnej výbave žiaka. Čiže to nie, že by som nechcel, aby ste toto robili, len ja vám to nemôžem zadať, lebo takéto veci máme v škole. Ale o to viac oceňujem, že asi Julia má doma svoju zásobu nejakých materiálikov a pracuje s nimi. Čiže tu je tá fľaša v procese a tu je hotová. Pozrite sa, aká krásna vázička z toho vznikla. Užitkový predmet. Zo starej nejakej fľaše je krásny užitkový predmet, ktorý znovu môže slúžiť a znovu môže niekomu spraviť radosť ako darček alebo spraviť si z toho dekoráciu do vlastnej izby. Vynikajúce. Použité sú, predpokladám, akrylové farby, plus je to jemne frkané do zaschnutej bronzovej, jemne frkané, neviem, či štetcom alebo nejakým iným nástrojom. A vznikli tam tie bodky efektné. Julia, oceňujem zvlášť prácu ako dekoratívnu a že zo starého predmetu, ktorý bežne by asi končil v smetiach, ty z toho spravíš nový užitkový predmet. Toto oceňujem a pre ostatných nikomu túto techniku nemôžem vnútiť, lebo viem, že to nie je vašou základnou výbavou, ale veľmi sa poteším a ja aj dúfam, aj viem, že máte určite doma aj iné materiály, len ja pri našich zadaniach musím teraz vychádzať zo základnej výbavy žiaka. Jedeme dál. Tu je Julia in action. Julia pri práci. Ty máš lepšiu dielňu ako ja, počúvaj, taký priestor, tam máš farby, všetko, pánečku, pripravené, nachystané, vajíčka sa maľujú, takže to je veľmi aktuálne, to prebehlo, predpokladám, pred pár dňami. Zaujímavý závesný systém si tam vymyslela, že vlastne ich maľuješ, keď už visí to vajíčko, alebo neviem, či to robíš teraz tú fľašu, či tie vajíčka, asi jedno aj druhé naraz, v júli a všetko spraví naraz. Aj na dva raz. Takže krásny obrázok, Julia, ďakujeme za takýto príspevok. Je tu veľmi inšpiratívne. A vidím, že ani nie si smutná, ako ten Gusto v tej pesničke spieval, že je ohrozené jeho psychické zdravie a niečo podobné. A že všade vidí zajace a myši. Krásne, krásne. Teším sa z toho. Nech sa ti darí.
a čakám na ďalšie pracičky a samozrejme aj od ostatných, lebo Julia je veľmi aktívna, takže čakám aj nejaké obrázočky, aj rozrobené od ostatných žiakov. Tu je znovu tá fľaštička asi na začiatku, tak to vyzeral nejako možno začiatok práce. Tu je nové podanie. Úžasné. Úžasné. To sú veci priam stvorené do obchodu s nejakými dekoratívnymi predmetmi. Toto je tiež od Julie, kedy používa šablónu a vytvára nejaké zaujímavé dekoratívne srdiečko. Technológia je tá istá. Myslím, že je to akryl natretý na nejakej doštičke. Vytvorila si šablónu srdiečka z papiera, ktorú priložila na podfarbenú plochu. Tak až tak nasledovalo to frkanie. Vidíte, že to tu má poprikladané nejakými predmetmi, aby sa šablóna nepodfukla. Hej. Čiže technologicky výborne zvládnuté. Tu je hotový obrázok a k tomu asi toľko, Julia, že možno by bolo zaujímavejšie nepoužívať také tie komerčné útvary, ako je srdce, potom slnko s lúčmi. Skús použiť to srdiečko, spraviť nejaké, keď už srdce, tak spraviť ho nejako inač. A nie ten taký tvar, ktorý každý pozná a hovoríme tomu klišé. Hovoríme tomu klišé, pretože keď povieš srdce, každý si toto predstaví. Ale vytvarník by to mal dostať do nejakej inej formy. Možno vychádzať trošku z anatómie, možno pozrieť si, ako to srdce vyzerá reálne. Alebo ho nejako narušiť nejakými inými výtvarnými prvkami, aby ty ako výtvarnička si už takéto šablónovité útvary, ktoré sú každému známe a každému jasné, tak spravila nejako inač. Výtvarník by mal mať trošku iný pohľad na veci. Ale technológia výborná, ako technologicky super. Znovu dekoratívna vec, veľmi pekná. Je to fľaša od Zavaranin. Technika je tá istá, efekt výnimočný. Už túto srdiečko je zaujímavejšie tým, že nemá až tak pravidelný tvar, možno. Aspoň na mňa to tak pôsobí. Výborná farebnosť. Totiž tá bordovo-červená, ktorú si tam použila, ohromne ladí s tou bronzovo-zlatou farbou. To je veľmi dobrý výber farby. Toto je pracička od Sovky K, ktorá má, teraz aby som sa nesekol, 13 alebo 14 ročkov. A na tom obrázku je pre mňa milé to, že to vlastne spravila na taký ako keby zápisníkový papier. Čiže robila to možno niekedy, keď nemala práve pri sebe ani výkres, ani čistú A4 nejakú. A spravila to jednoducho na papierik z nejakého kalendára. Čo vôbec nevadí. Dokonca ešte to tomu dáva aj takú zvláštnu atmosféru, takú informačnú. Vyzerá to, ako keby to bol zámer v tom kalendári, že to dostáva nejakú myšlienku, ten obrázok. A je to, myslím, ceruskový portrét. Bude to čierna farbička alebo ceruska. Portrétik. Neviem koho, trošku mi to pripomína tvoju mamku, ale to asi sa mýlim, neviem. Skôr to bude nejaká hviezda, nejaká Billie Eilish. Ne, Tereska? A teraz Tereska, nie, tá čo ste, pán učiteľ, Billie Eilish tak nevyzerá. No, nejde o to, kto to je úplne jedno. Ideme na výtvarné spracovanie. Sophie. Kompozične vynikajúco zasadené. Áno, takto má vyzerať portrét. Není to ani vysoko, ani nízko, nie je to ani veľké, ani malé. Dôraz je daný na hlavu, na tvár. Oceňujem ten náklon hlavičky, že nevyzerá ako vojak, keď stojí na stráži, hej, všetko v linke, zvislej, že hlavička je naklonená. Príjemne spravené vlasy a ohromne dobre pôsobia tieto tmavé plochy v pozadí, ktoré dávajú hĺbku tomu účesu, alebo tým vlasom teda. Aj toto tu, tento detail je výborný. Táto tmavosť tam vzadu veľmi dobre robí. Lebo tým tá tvárička vyskočí dopredu a vlasy získavajú objem. Čo sa týka umiestnenia prvkov v tvári, ako sú oči, nos, ústa,
Veľmi dobre zvládnutý nos. Dobre v tom, že nemá obrys, lebo žiaci častokrát dajú celému nosu obrys a potom to vyzerá ako chobot. Ale v tomto prípade si išla len tieňovaním, čo je super. Výborne. Nos by nemal mať v princípe obrys a zvlášť pri pohľade spredu. Lebo celý nos je vlastne súčasťou tváre, on tam nie je nalepený ani prišitý. On je súčasťou tváre a plynule prechádza do líca a do čela. Takže toto výborne. Možno trošku nám vznikli také prasačie dierky v nose. Neviem, či nie sú až príliš zvýraznené. Možno, že sú len príliš zvýraznené. Dierky v nose. Trošku taký horenos z toho, taký pyšný nos z toho vznikol. Výborne spravené oči. Takisto je to tá vec tieňovania, obrysu. A čo najviac oceňujem, tiene okolo oka. Lebo tým vlastne oko posadíte do hlavy, lebo oko není na hlave nalepené ako na lopte. Ono je posadené v očnej jamke a okolo oka vzniká tieň. A tuto krásne cítim. Problémik nám tu nastal jeden, pri tom náklone hlavy, hej, čiže tak toto je o tváre, nám toto očko trošku ušlo vysoko. Toto tu očko nám ušlo trošku vysoko a takisto treba si dať pozor, aby bola súmernosť tých očí. Táto zrenica je oveľa väčšia. Je síce zakrytá tými vlaskami, ale je veľmi veľká. Čiže najprv treba spraviť tvár a až potom robiť vlasy. Oblečenie výborne. Výborne, fajn. Možno by som ešte ubral z toho mriežkovania toho saka, aby tam nevzniklo čosi ako pletivo. Trošku by som narušil takú tú pravidelnosť týchto štvorcov. Aby to nevyzeralo ako plot. Ale tričko výborne správené, tieň hlavy na krku, tu je tieňik tváre, výborne. Áno, výborne. Čiže len kresliť ďalej. A takýchto portrétov, keď spravíš 30, potom sama zistíš, keď sa pozrieš na ten prvý, že tak to som, aké chyby som tam robila a jak to už teraz parádne viem. Ideme ďalej. Práca od Kristínky T. A veľmi podobný problém tu vzniká ako pri tom Dominikinom obrázku krajinky, čo som tam komentoval, to žlté slnko. Znovu, krásne rozohratá práca, aj farebne, aj kompozične, aj technológia maliarska vynikajúco zvládnutá. Nie je to uťahané, nie je to také utinťané, všimnite si, tú prácu so štruktúrou. Čisto tieto stromy, keby som videl, tak normálne mám pocit, že to robil už nejaký maliar profesionál. Aj výber farieb, aj miešanie farieb, aj práca s tou špachtľou, alebo neviem čo to bolo, asi špachtlička podľa tých zásahov. Je to také dráve, divoké, odvážne. Tá čierna, cítim, že nie je úplne čierna, aj keď vám tak možno na videu bude pripadať. Je to krásna, tmavá, hnedá farba. Vynikajúce. A zrazu do toho prásk, lopta vo vzduchu, čo asi mal byť mesiačik. A ten nám tam narobil šarapatu. Práve ten. Jednak znovu je príliš veľký. Jednak sa snaží byť veľmi dominantný. Ale on nemá byť dominantný. To mal byť len nejaký doplnok, ktorý možno, že nejaké svetlo sa tu kdesi zjaví v oblohe a nie nejaká lopta, hej, ktorá letí vzduchom. Mne to pripadá, ako keby to bolo čosi vpredu, pred nami. Kristínka, toto všetko okolo, vrátanie toho tieňovania, ako som spomínal, úžasné, ten odraz vo vodnej hladine, proste to nemá chybu. Možno jediné, čo by som ti odporúčil o kompozícii, keď hovoríme, nikdy nedávaj horizont, alebo to, čo nám delí obrázok, nikdy nedávaj presne na stred papiera. Buď trošku nižšie, mali si tento breh, alebo trošku vyššie. A tým pádom dávaš najavo, chcem viac pracovať s vodou, alebo chcem viac pracovať s tou oblohou. Ak je to presne uprostred, není to kompozične veľmi dobré riešenie. Reže nám to ten obrázok na dve časti.
a ešte k tomu aj rovnaké. Takže vyhnite sa tým slnkám a mesiacom, alebo ich podstatne zjemniť a zmenšiť, keď už ich tam chcete. A dajte dôraz práve na tú krajinu, na tú atmosféru. Každému bude jasné, že je to nočná krajina. Ten mesiac by tam ani nemusel byť. A má to presne tú nočnú atmosféru. Kristínka, maliarsky vynikajúce, farebne vynikajúce, odváha je to, je v tom cítiť, odvážny prístup. Až na tú loptu bielu. Toto je obrázok od Aničky. Od Aničky K. A tá nám tu nakreslila pravdepodobne ilustráciu toho, ako trávi voľný čas, aspoň si tak myslím podľa toho obrázku. A je to dievčatko, dúfam, že je to vidieť, je to dievčatko, ktoré vonku pred domom sa hrá s psíkom a niečo mu ukazuje a rozpráva. Čiže veľmi zaujímavé je, že to má dej. Obrázok má dej, to sa mi veľmi páči. Keď divák začne premýšľať o tom, čo sa tam asi deje, čo mu ona hovorí, čo si ten psík myslí a podobne. Teď vtedy tomu hovoríme, že to dostáva dej, nejakú dejovú líniu. Má to pohyb, dievčatko není strnulé, pomerne ťažká pozícia s tými pokrčenými kolienkami, veľmi pekný detail tej špičky ohnutej, tu pánočka. Hej, aby ste mali predstavu, Anička má myslím 9 ročkov. Takže veľmi dobré detaily sú tu zvládnuté. Škoda, že tú ruku skryla do vrecka. Lebo to je klasická finta u detí, ktorým sa nechce robiť ruky, tak buď ich dajú za chrbát, alebo do vrecka. Takže radšej sa s tým vytrápiť, skúsiť sa vytrápiť s tými prstami. Alebo len tak sa budeš učiť, Anička, robiť tie ruky, že ich budeš robiť, a ne, že ich budeš skrývať. Psík je priam verný, to ja by som takého psíka nevedel nakresliť. A ako pozerá na to dievčatko, ako ho počúva, je to tam normálne vidím v tom obrázku. Čo sa týka technológie, znovu je to práca asi pastelom. Linky pravdepodobne, alebo vodové farby, teraz neviem to identifikovať, neviem, či sú, alebo sú tam aj vodovky pravdepodobne použité. Alebo je nejak silnejšie pritlačený pastel, lebo pamätám si, minulý obrázok od Aničky bol taký pomerne slabá farebnosť tam bola. Slabo bolo pritlačené na tie farbičky a tým pádom nemali tie farby tú intenzitu požadovanú, aby to malo ten efekt. Tu je ten efekt Anička oveľa lepší. Ja už neviem, či si použila iné farbičky, alebo si na nich viac pritlačila. A veľmi oceňujem miešanie farieb, zvlášť v pozadí, tieto zeleno-hnedo-okrové, táto časť, to pozadie. Hej, to miešanie farieb, je tam vynikajúce. Toto je veľmi pekný detailik tu, tieto kvetinky, škoda, že sa neocitli niekde tu, lebo určite toto je zaujímavejšie ako nejaký betónový chodník, takže to si treba možno aj trošku premysliť potom, ako veci uložíme. Ale cítim tu pokrok oproti tomu minulému, čo sme riešili, kde boli tie farby veľmi málo výrazné a zrazu tu cítim tú intenzitu farieb. Neviem, čím sa to podarilo. Buď iný materiál, alebo viac pritlačené. Toto je tiež od Aničky. Trošku priblížime. A sú tu nejaké krávky oddychujúce. Krávky alebo baranček je tam, alebo kozička, teraz neviem identifikovať tie zvieratka, ale v podstate to je úplne jedno. A znovu u Aničky oceňujem, ona má obrovský pozorovací talent na detail. Ja si pamätám, keď si robila toho leoparda či geparda, či čo to bolo, nikdy som nevedel, či to je leopard, gepard, či puma, či fuma, či aká buma. Ale krásne v tom behu, ako si ho spravila, tie detaily na nohy, to bolo výborne urobené. A tu cítim to isté u tých zvieratiek. Jak majú tie nožky uložené, jeden pozerá dopredu, jeden má hlavičku naklonenú, jedno to zvieratko má hlavičku naklonenú. Tento malý sa zase obzerá dozadu.
To sú veľmi dôležité veci, lebo keby všetci čumeli dopredu, tak vyzerá to veľmi staticky a monotónne. A práve tým otočením hlav a tou rôznou pozíciou ten obrázok získava oveľa väčšiu dynamiku. Takú akčnosť, takú väčší záujem, lebo človek sa začne zamýšľať nad tým, kam pozerá, prečo má otočenú hlavku a tak ďalej. Tu zase by som sa vrátil trošku aj ku kritike. Škoda, že obloha je len modrou robená a tráva len zelenou. Lebo to sú znovu tie klíše, ako pri tých slnkách a mesiacoch, som spomínal pred chvíľou, že na mnohých detských obrázkoch je to vždy dookola to isté. Obloha modrá, tráva zelená, slnko žlté, sneh biely. Pán učiteľ, ja tam nebudem vyfarbovať papier, lebo sneh je biely, tak nechám biely papier. No a presne to sú tie nevytvarné, nemaliarské prístupy. Čiže Anička, viac miešať farby. Zvieratka sú vynikajúce. Dokonca, keby len tie zvieratka boli spravené na celý obrázok, mne tam vôbec nebudú chýbať ani tie stromy, ti poviem pravdu. Ani tá budka. Tie zvieratka sú na tom najkrajšie a s nimi sa pohrať s detailami. Ideme ďalej. Toto je práca trošku iného charakteru od Evky A. Evka, a tu teraz môžu počúvať aj tí, ktorí predpokladajú, že by išli v budúcnosti na nejaké talentové skúšky. Lebo s Evkou sme sa pripravovali už dosť dlho na talentovky, na strednú školu, na umelecku, do Prešova, aj myslím, že do Svidníka dávala prihlášku. A toto je jedna z prác, ktoré tam majú ako v požiadavkách na skúšky, čiže práca s reliefom, vytvoriť relief. A Evka to poňala vynikajúco na to, že my sme v škole stihli vlastne len kresliť, zaoberali sme sa len kresbou a ten reliefik som ti už len tak slovne, asi som ti to len ukázal, trošku vysvetlil a ty si to doma skúsila spraviť a musím ti povedať, že ten útvar je vynikajúci. Je vynikajúci. Takéto niečo v tomto duchu, ak spravíš na skúškach, môžeš byť úplne spokojná. To je jedno, či to bude mať dlhší rozmer, väčší rozmer, či to bude obložník, štvorec. To je úplne jedno. Ale táto technológia, tento prístup skladania tých prvkov, čo sú vlastne len nalepené trojuholničky, je ohromný. A práve tá práca so svetlom a stieňom, tá je dôležitá. Preto sa robia reliefy, aby na ňom vznikala hra svetla a tieňa. A že si zvolila tak veľmi jednoduchý materiál, ako je obyčajný papier, a to, že je to celé biele a že to nie je domaľovávané, to je ešte väčšia hodnota. Lebo v jednoduchosti je krása. A teraz, čo by bolo dobre zmeniť alebo zlepšiť? Celý ten útvar, hej, ak toto je format, ak celý ten útvar by si zväčšila o 3 cm, že by šiel až k okrajom, vôbec nič by sa nestalo. Lebo takto ti tu vzniká pomerne neriešená plocha, ktorá sa normálne ako keby sa pýta, že aj ja chcem mať čosi na sebe, a ja chcem byť nejak vytvárne spracovaná. Čiže nebať sa, toto keď náhodou niečo podobné tam budeš robiť, jednoducho to zväčšiť. Ja netvrdím, že od okraja k okraju, ale posunú to aspoň o také 2-3 cm a máš krásne vyplnenú plochu. Toľko k tomu. Výborný postup, zapamätať si ho, použiť ho. Ak tie skúšky budú talentové. Neviem kedy, to je jedno, ale treba byť pripravený. Šťastie praje pripraveným. Ideme ďalej. Ďalšia práca od Evky. Znovu je to tá príprava na skúšky talentové. Evka, je mi jasné, že to je líška. Je mi jasné, že to je šablónka, hej, vystrihnutý, ten obrys tej líšky. Na mňa to pôsobí ako návrh na logo. Logo je značka. Čo vôbec nie je zlé, ale keď sa bavíme o tých reliéfoch, ktoré tam boli, sa mi zdá ako požiadavka, tak to prvé bolo lepšie. Toto je ohromný nápad, krásny, farebne vynikajúco zvládnutý. Ale skôr by som to radil do kategórie logotyp, alebo značka, logo, hej, aby sme si rozumeli. Logotyp, to je proste dekoratívna tvorba, kedy to má symbolizovať nejakú
firmu alebo nejakú, k nejakej udalosti, logo sa robí, alebo k nejakej aj kapely nakoniec majú svoje loga. Čiže mne to pripomína logotyp. Oceňujem neuveriteľne kultivovaný výber farieb tej hnedobordovej, oranžovej, bežovej, žltkastej, absolútne vynikajúce, absolútne výborné, tam nemám čo dodať. Kultivovaný výber farieb, nie je to strakaté a ladí nám to do jedného odtieňa. Super vec.